Ahojte všetci bobkári, zdraví vás znovu Sandrik. Dnes robíme quest Urendela Firetonga, v ktorom máme zabiť 12 Zinjotara Naga. Tu na kneď. Čiže bereme ten quest. Quest sa volá Come Hell or High Water. Wow, toho som nechcel nabrať. Tu je zase Zinjotara Naga. Jeden. Tretí. Už len 7 tých nák. A už len 4. Čiže questing môžeme odozrieť takto na mieste, môžeme si vybrať nejaký reward, ja si vezmem to, čo je za najviac goldov, dostaneme za to 7 goldov, 80 silverov a 30470 experience pointov. Máme teraz ďalší quest, ktorý vlastne si vezmeme až na budúce. Čaute!